Čaute ľudia, dneska si natočíme to, že v tejto hre získavame 5000 síly a my ideme na to. Hlavne tie odbery a lajky. A toto je moje, a mimochodom toto je moje prvé video s mikrofónom. Presne, pánko mi daruje, idem na návštevu. Dajte like a odber. Dočkajte sa až do konca tohto videa. Lebo to bude veľká zábava. Áno. Ak chcete vedieť, ako táto hra sa volá, tak na konci videa vám ukážem, ako sa volá. A môžeme natočiť ešte jednu sériu tohto videa, ale napíšte to do komentárov, ak to chcete točiť. Nie, ako vidíte úplne. A nezabudnite Presvedčím ako nič. na takom videi sme povedali, ktoré ešte není vydané. A my krásne do toho už ideme ďalej. Ako vidíte, už tsunami išla dole, tak my utekáme s Dominikom. Krásne už mám 2000 síly. Toto videjko bude pre takých, čo nemajú moc čas kúkať. Krásne už tu máme ďalšie viny. A ako vidíte, tu je dneska náš cieľ 5000 rýchlostí a ísť do druhého sveta. Lajky a odbery na toto video. A v jednom. Lajky tam nemusia byť, musia tam byť odbery. A v jednom povedali, že keď dáte na tak sme povedali, Že keď dáte 100 lajkov, tak my vám natočíme. Viete čo? Hospitál, kde prežívame 10 šíšt. no my už sme docela skúšení hráči, lebo my sme hrali. Áno, tak vám to môžeme natočiť. No a pozor, keď dáte 200, Tak natočíme 20 šíšt. no, A keď dáte 300, natočíme 30 šíšt. Každých 100 lajkov sa to zvýši o 10 šíšt. Každých 100 lajkov sa to zvýši o 10 šíšt. Takže keď dáte 100, bude 10 šíšt. Ak dáte 200, tak bude 20. Je to na vás. Lajkujte toto video. no a budete mať čím viac séria z toho vznikne možno aj. Možno z toho vznikne aj 100 šíšt. No a bude z toho potom séria. Ale ak dáte 1000 lajkov, čiže 100 šíšt by som mal točiť, tak dávajte odbery, aby som mal 1000 odberateľov a mohol som vlogy točiť a aby som vám to dal do vlogu. Krásne. Takže dávajte odbery, aby som vám mohol točiť vlog. A teraz môže do tohto povedať niečo Dominik do tohto videa. S mojím prvým mikrofónom, čo som kedy mal. No, Ako vidíte, som Animal Hospital. To nebude ako blog hádame, ale budeme sa snažiť nehádať u videa. hej. Ale o to sa nebojte. O to sa nebojte, to sa nám ešte v živote nestalo, že by sme sa nabili. Ale kúkajte sa. Ako vidíte, my s Dominikom sme tak podobne v tejto hre. Ja som o 100 bleskov lepší, ale to nič není. Že? No, a to preto, že to by som to nechal. Ako vidíte ľudia, extrémne sa nám darí a to je mega dobré. Ako vidíte, už mám skoro na nový svet. A ja. Lebo koľko má Dominik? Bohájkov? 20.
Ja mám 24. Koľko má Dominik? Teraz vám prezerám. 23. A môžeme ísť do druhého sveta krásne. A sme v ňom. Áno. Ja si tu... Ale tu ako vidíte, som extrémne pomalý. Ale to vôbec nevadí. Aj ja. Si ideme krásne spať. A teraz ja mám cieľ si kúpiť to vajco za 20 pohárikov. A ukážeme si, čo mi v ňom padne. A padol mi Secret. Ľudia, padol mi najlepší pet Secret, na ktorého je 2% šanca. Ako vidíte, a ja si teraz krásne budem farmiť. Ako vidíte, A mne padol komón. extrémne to dobre mám. A toto je koniec videjka, lebo mám 5000 síly. Takže čau, čau. Čau. Odbery a lajky. Anima Hospital za každých 100 lajkov. Čau.